Zase napodobeninu Minecraftu a musel som zabiť všetkých tých psov, lebo zbraní. Áno, mám tam kreatív nastavený. Toto radšej zbúram, lebo som sa snažil postaviť portál. No tak, prečo? To až nie. No tak. No tak, ľudia. Vysvetlite mi, že vlastne na čo tu je toto, keď tu nie sú ani perly. A z Endermanov sa toto nedá získať. Ľudia, povedzte mi to. Na čo to tu je? Niekto je taký odborník. A proste vysvetlite mi to. Vysvetlite mi to. No, to je jedno. Ale dneska si naplníme aj v kreatívu tie čestky. A proste musím sa rozhodnúť, že aký tam dám veci, lebo viete, aký som. No, vlastne neviete. Proste rád si vyberám. Ľudia, ja sa chcem vás spýtať, že som proste zvedavý. Aký seriál máte najradšej? Viem, niekto si môže povedať, že je to blbá otázka, alebo proste aký seriál alebo film máte najradšej? Ja mám Avengerov najradšej. Transformers, Avengers, môže byť viac tých vašich obľúbených filmov. Počkej, ja som tu mal villagera, ale asi som ho zabil. Teraz sa pozrieme semka. A vidíte, že tu je strašne veľa vecí. A my si zoberieme ironové veci. To dám si. Môžem byť sem. Toto bude môžem zničiť. Teraz sú také dni, že korona nastáva, ľudia zomierajú na tú koronu, zombie apokalypsa. A proste ja, keby som stretol Gina, tak by som si hlavne prijal, aby skončila korona. Môžeme si zobrať aj veľa dreva pre istotu.
Takže toto všetko drevo ideme dať semka. Môžeme ho dať, dáme ho. A tu. Ľudia, že proste tak je proste ten nether portál alebo end portál, keď tu nejsú ani ender perly. Perly, tu nejsú ender perly. Ideme si zlepšovať meč. Myslím tento meč. Dám zatiaľ sem. Takže sice viem, používam diamantový, lebo keď ho enchantujete tak to bude silnejšie než ironový. Lebo ja som skúšala spraviť ironový a proste nič. Chápete? Neprší. Rovno opečené mäsko. Vydžerá na koľko. Čo je? No, skapal si villager. A v tamarky nedám. Rýchle utiečeme. Uí. Keď spravím takto. Keď spravím tak. To spadne. To je jedno. Ja keď som bol... Ale len tak. No. Ľudia, už natáčam 9 minút. To nevadí, ale proste maximum je 12-13 minút, pokiaľ môžem natáčať, lebo proste poznáte YouTube. Tak ja som bol v lave, mi to chvíľu neuberalo srdiečka. Pozrite sa na môj skin. Teraz vypadá, keď som strieľal. Ešte padám. Huru, do výšin.
teraz si idem zalietať. Ují. Takže ideme do baraku. Už natáčame 11 minút, to je v pohode. A to už 12. No, takže toto chutné mesíčko si dám sem. Skoro plná čestka. Proste uvidíme, že jak sa vám bude páčiť. Mám iba dvoch odberateľov. A toto by bolo z tohoto videa všetko, tak pa pa.